Zdravím vás z Banskej Bystrice a všetkým záujemcom, ktorí sa chcú naučiť niečo viac o bičoch, prinášam ďalšie rady. Tento raz budem hovoriť o tom, čo potrebujete na tréning s bičom. Na zoznámenie s bičmi sú vhodné rôzne súťaže, kam prídete ako divák, no a ďalej rôzne akcie a kurzy. Na Slovensku sa síce organizujú skôr sporadicky, ale v Českej republike je ich pomerne veľa. Celkovo v Európe až tak veľa kurzov nebýva, ale napríklad v Anglicku sa uskutočnili stretnutia aj s celosvetovo preslávenými bičiarmi. Mimo Európy, predovšetkým v Amerike a v Austrálii, sú možnosti určite bohatšie. Má to tam aj väčšiu tradíciu. Keď sa rozhodnete pre vlastný bič, o ktorého výbere som hovoril v minulom videu, môžete prikročiť k tréningu. No a čo k tomu teda potrebujete? Samozrejme, v prvom rade by ste mali mať bič a chuť trénovať. Trochu problém môže byť s priestorom, kde budete precvičovať. Ak bývate na vidieku, ideálne je vyraziť si niekam na voľné priestranstvo za dedinou. V meste je to trochu horšie. Optimálna je nejaká záhradka, ihrisko a ak si to dokážete vybaviť, telocvičňa. Nájsť priestor, kde budete vyrušovať čo najmenej ľudí, je skrátka tvrdší oriešok. V ideálnom prípade nasadnete do auta alebo na bicykel a nájdete si nejaké aspoň trochu odľahlejšie miesto. Na tréning môžete využiť aj už spomínané súťaže alebo organizované stretnutia bičiarov, kde máte skvelú príležitosť vymieňať si skúsenosti s inými bičiarmi. A hlavne vám tam nik nebude nadávať, že robíte hámus. Tréningová plocha by mala byť rovinatá a čo najväčšia, pričom záleží aj na dĺžke biča. Na odhad je dobré zakrúžiť bičom nad hlavou a mali by ste mať v každom smere dostatok voľného priestoru v dosahu celého biča plus nejakú rezervu. Ak máte bič v dĺžke približne 3 metre, ideálny je priestor 8x8 metrov, respektíve kruh s polomerom 4 metre. To znamená, že keď stojíte uprostred, máte okolo seba priestor na každú stranu 4 metre. Pri 4-metrovom biči to bude väčšia plocha, optimálne aspoň 10x10 metrov, no a podobne. V tomto dosahu by nemali byť žiadne iné osoby, aby ste ich nezasiahli. Okrem toho by na tréningovej ploche, podľa možností, nemali byť žiadne prekážky s výnimkou tréningových pomôcok. Ak sa totiž bič obtrie alebo dokonca zachytí o nejaký objekt, napríklad konáre stromu, a pozor, aj tie popadané, dráha biča a fyzika pohybu sa pozmení a môže dôjsť aj k úrazu. No a tu už vidíte priestor, kde trénujem, je to v blízkosti môjho domu. Tá plocha by mohla byť aj väčšia, ale trénovať sa tam dá, no ako môžete vidieť, tak občas tie objekty neželané sú veľmi blízko, predovšetkým je tam ten domček a okolité stromy, ale musím povedať, že tie stromy majú aj určitý význam, predovšetkým v období, keď majú hustú korunu a lístie, tak vtedy dobre tlmia hluk, to znamená, že ten zvuk tých bičov sa nešíri až tak ďaleko a menej ruší okolie a susedov. Treba si dávať pozor aj na uzly, ktoré sa môžu vytvárať na koncovom remienku biča. Keď ich spozorujete, okamžite ich rozmotajte. Inak budú mať negatívny vplyv na pohyb biča, aj jeho výdrž a napokon aj na vašu bezpečnosť. Skúsenejší bičiari môžu v núdzi trénovať aj v bežnom interiéri priamo doma. Prirodzene za určitých podmienok. Samozrejme, sotva budete práskať v paneláku, susedia z hora aj z dola by určite promptne zareagovali. Ale dá sa to napríklad v rodinnom dome, v garáži, ak máte veľmi krátke biče. Dôležitý je nie len priestor, ale aj čas.
Určite dodržiavajte nočný kľud, teda nepráskajte bičom pred 6 ráno a po 10 večer. Nie je vhodné práskať v blízkosti obydlí počas niektorých štátnych sviatkov. A cez víkendy skúste zvoliť takú dobu a fázu dňa, kedy hluk prekáža okolitým ľuďom čo najmenej. Ak vonku niekto píli drevo alebo behá s motorovou kosačkou, môžete vtedy pokojne vytiahnuť svoje biče bez výčitiek svedomia. Pokúste sa brať ohľad aj na psy či iné zvieratá, ktoré môže zvuk biča iritovať. Napríklad sú koníky, ktoré sa rýchlo adaptujú a zvyknú si, stane sa ten zvuk pre ne prirodzený. Ale sú iné, ktoré majú s tým stále problém. Podobne je to aj so psíkmi. Niektoré sa skrátka zvuku biča boja, iným neprekáža. Dokonca sú majitelia psíkov, ktorí úmyselne vyhľadávajú takéto miesta, aby trénovali svoje psíky na takéto podmienky. Môj psík, moja Tinka, ma roky sprevádzala na tréningoch a milovala to. Môžete ho vidieť na niektorých starších videách. Ak trénujete v blízkosti obydlí, s ohľadom na okolie netrénujte tam príliš často. Konkrétne v mojom prípade je to raz alebo dvakrát za týždeň, aby som priveľmi nerozčuľoval susedov. Pri rozumnom používaní bičov neporušujete žiadny zákon, aj keď sa to vašim susedom páčiť nemusí. Ale samozrejme, ak chcete s nimi dobre vychádzať, platí to, čo som uviedol pred chvíľou. To mi pripomína, ako som pred niekoľkými rokmi trénoval pri dome a zrazu tam zastalo policajné auto. Policajti nevystúpili, ale pochopil som, že ich niekto zavolal kvôli mne. Preto som prikročil k autu a spýtal sa, či je nejaký problém a či niečo chcú. Povedali mi, že nie, že všetko je v poriadku a len sa pozerajú, ako trénujem. Obzvlášť u začiatočníkov a menej skúsených bičiarov je dôležité aj to, čo máte na sebe. Kým sa s bičom poriadne neskamarátite, môže dôjsť často k neželanému kontaktu s vašim telom. Ale aj skúsení bičiari musia byť opatrní, lebo aj im sa môže prihodiť nehoda. Obzvlášť, keď je to nejaké neštandardné prostredie alebo pri tréningu náročnejších techník. Veteráni však už majú slušný odhad a väčšinou sa vedia vyhnúť bolestivým zásahom. Aj keď možno nie vždy, ale keď už k tomu dôjde, zvyčajne s oveľa menšími následkami. Počul som jedného samozvaného majstra, ktorý v rozhovore tvrdil, že s bičom bežne trafíte aj sami seba, aj keď ho dobre ovládate. To svedčilo o tom, že to bol amatér. Ako sa hovorí, aj majster tesár sa občas utne, ale rozhodne sa to stane skôr ojedinelé. Určite nie bežne a platí to aj pri bičoch. Zranenia s bičom aj u stredne skúsených bičiarov sa nevyskytujú takmer vôbec. Aj keď pri chybe to môže trochu zaštípať. No a práve kvôli zmierneniu dôsledkov neželaného zásahu bičom je treba myslieť aj na vhodné oblečenie. Ideálne sú dlhé nohavice, tričko s dlhými rukávmi, pokojne aj bunda, ktorá dobre tlmí nárazy. Na hlave je dobré mať klobúk, šiltovku alebo inú čiapku, no a na očiach ochranné okuliare. Optimálne sú také umelé, aké sa používajú aj na strelnici. Pre dnešok všetko a v ďalšom videu si povieme o údržbe a starostlivosti o bič. Ak sa chcete viac dozvedieť o bičoch, sledujte ma aj naďalej. Moje meno je Branislav Kohút alias Rooster 50 alebo Rooster 50 a teším sa na vás zas na budúce alebo možno aj priamo osobne na nejakom stretnutí bičiarov či súťaži.